Takže Siky záhradné domy v harmonii s prírodou a dneska sme pri realizácii stavby kejla. Je to variant v 34 mm prevedení a je to na zemné vruty a na rošt. To je vlastne toto. Čo by som k tomu chcel povedať, keď robíme na rošt, tak nemusí mať úplne ideálnu rovnú plochu. Tu vidíte, že tam prevýšenie až do 20 cm. Celú túto výšku dokážeme vyrovnať práve na týchto vlastne zemných vrutoch a na tomto rošte. A toto je variant v 34 mm prevedení. Od 34 mm sily materiálov už sú to domčeky s dvojitou perodrážkou. Toto je konkrétne s náterom a urobili sme aj plechové pozinkované zvody. Takže pekný deň.